Hokej je zázrak. Tu, v tejto aréne, som mu bol 60 rokov svedkom. Kotol vrie napätím. Odrazu sa to stane. 10 000 ľudí vyskočí od radosti a vy spolu s nimi. Ako komentátor môžem dosvedčiť, že v takýchto momentoch sa šport stáva skutočným umením. Láme sa to vždycky v hlave. To je najdôležitejší aspekt, si myslím, pre hociakého športovca, nielen hokejistu. Musí mať v hlave jasno, musí mať vedieť, čo chce, musí mať sebavedomie a to sebavedomie prichádza z toho, že trénuje viac ako ostatní. Částe, ale to by se mělo stát. Martine, výborně. Pust tady hudbu a zavíná. Pust tady hudbu, protože když se už nehraje, tak trenér je nervózní. Výborně. Bola to tvrdá práca od 5 rokov, každodenný drill. A nebol som hráč, ktorý by niečo dosiahol nejakým výrazným talentom. Ja som si veľa vecí vydrel. Tak chlapci, čas kvapí. Základní rozběhnutí jsme udělali. 75% maxima rovinka. Mačkám, počítám, jedem. Pojď. Trošku otoč, přitlač. Pojď. Ještě jednou, hop. Hrábni, rozej to, dolů. Výborně. Naposledy, hrábni do toho, hop. Zaber, povol. Výborně, toč s tím. To se nesmí Tomáši zastavit. Já bych řekl, že to je takových 80% o hlavě všechno. A tak 20%, že musíš mít fyzičku a fyzicky na tom dobře, ale můžeš mít fyzičku, jakou chceš a když to nemáš v hlavě. Já si třeba myslím, že to procento je vyšší, když vy si myslíte, že já furt trénuju na nic. Já si myslím, že to je 90%, 10%, jakoby, Co, 10% hlava? fyzicky 10%, protože já nevím, když prostě nejseš fyzicky na úrovni jako všichni ostatní, tak to nemůžeš prostě hrát, že jo? Je to prostě úplně, je to jenom všechno o hlavě, jako to. Nemusíš být ani tak nadřenej, jako když si prostě věříš, tak je to všechno o tom. Uděláš cokoliv. No, když to pak spojíš, seš nadřenej a tady to, tak pak hraješ na olympiádě. No, to je taky ne, hele. No, tak v nějakých případech ne, ale... Můžeme. Milane, hned to rozjedem, první skupina. Neslyším dechání, Juro, umění, hekání. Výborně, ještě jdeme. Už to bude, zvedni to a vyvál to. Už to bude, ještě jednou. Dej to na prsa, výborně, stop. Dobrý. Bylo to výborný. V 10 start. Tak samozrejme, tréner to musí poskladať, musí mať tzv. Cítenie na to. Nemôže byť 30 alebo 20 hráčov, ja neviem, Miro Šatanov, Paolo Dimitrov alebo Gaborikov, proste to nebude fungovať, lebo ten vie brániť, ten vie útočiť, ten vie dať góly, ten vie zase napadať, takže pokým, jak sa povie, tá skladačka není toho týmu dobrá, tak ten tým nedostane nikdy úspech. Mě žene dopředu jedna věc. Hrajeme zítra a musíme vyhrát. Chceme. Nemusíme vyhrát, my chceme, to je víc. To je víc chtít vyhrát, jakože musíme.
Pojď, ještě máme chvilku čas. Co dneska k tomu všechno patří, jo? To je normální firma, že jo? Tady máme sestavu, na kterou se pořád díváme, jestli se s tím dá dělat, co se s tím dá udělat. A tady je, nechtěl bych říct centrum toho. Tady se přemýšlí, tvoří, pak se to přenáší. A dobré je, když se to povede. Trenér za všech okolností, ať se prohraje, vyhraje, musí zůstat trenérem a s nadhledem, protože má za úkol správně řídit skupinu 25 lidí. Trenér není kamarád, trenér není otec, trenér je trenér. Chlapci, výborně. Ivane, kde je Ivan? Ivane, tomu musíme dát pohyb, bruslení a ten prostor si vytvořit. Tak, jak se udělal po tebe připomínce. Jestliže ta střela ho zastihne v tomhle prostoru, tečujeme, ani to nedohráváme. Máme to nachystaný a velký předpoklad, že to bude dobrý. Když ta spolupráce tam není, pánové, smrdí to tím, že to bude velký nic. To není dobrý, chlapci. Tak zaberem. Pánové, tady máme beky, útočník. Martine, odstoupíš, vorazíš, dostáváš, zakončuješ. Bek odstoupí, dostává, vrací, dostává puk. Tady si to dává tak, jak včera jsme to dělali zleva, dneska zprava dostává. 2 hráči před gólem, střela z modré čáry. Chlapci, jsou tam 3 herní situace, 3 střely. Jedem. Bez nejakého tímového ducha, ja si myslím, že ešte nikto nič nevyhral. Vy, keď sa pozrite v šatni na toho spoluhráča, vy musíte vedieť, že on za vás potiahne. Vy potiahnete za ňo, keď bude nejaká ťažká situácia, keď to budete potrebovať, keď budete v ťažkých, keď sa vám nebude dariť, tak bude to práve ten váš spoluhráč, ktorý vás potiahne, ktorý vás pozbudí, ktorý vás nenechá padnúť. A o tom to všetko je. To je viac menej taká doména tých víťazov a tých víťazných tímov. Pánové, musíme to udělat z druhé strany, protože to nebylo špatný, tak to ještě zlepšete. Jak jsme to měli? Tady, jo. Útočník, back. A zase to zakončujeme velmi tvrdě a nekompromisně. Nebo Ivane, zastavuješ, odstoupíš a střílíš to bez přípravy. Prostřelíš to. Žádný plivání, nahazování, to je cesta do pekel. Jedem. Musí rozumieť tomu svojmu oboru a musí vedieť odhadnúť tú správnu mieru, kedy pritlačiť, kedy povoliť, ako používať tú teóriu toho cukra a biča správne. A to sú tí tréneri, ktorí vedia toto odhadnúť, tak patria k tým úspešnejším potom. Trenér má za úkol motivovat hráče, dodávat jim jistotu, dodávat jim sílu. Ale já už jsem několikrát hráčům řekl, když vás vidím, tak ta síla je ještě větší. Tak, pánové, druhá věc. Sestava na zítřek je ta, ve které jsme dneska trénovali a my jsme přesvědčeni, že je to ta nejlepší. To jste si vybojovali. Druhý Vlado bude mluvit. So lineup for tomorrow's game, it's a lineup how we practice today. Páni, včera a dneska to bylo dobré. Potřebujeme ještě zítra večer, jo? It was a good job, boys, yesterday and today. It was a good job by everyone, but tomorrow we need to be even better. Pánové, jdem! Let's go, boys. Tak je to hra o detailech teďka už, jo, maličkosti rozhodujú ty utkání. No. Treba mať systém, lebo bez systému tam jazdí, že nikto nevie, čo robí, čo je presne jeho funkcia, tak to je také, to je juniorský hokej.
keď si jeden nesplní svoju povinnosť, tak tým horí celý tým. Ja viem, že niekedy tá taktika nestačí, ale proste musí mať nejaké pokyny a dodržiavať. To, že my si niečo nakreslíme v šatni alebo si niečo povieme, sa zmení behom sekundy. A práve aj na to by mali hráči reagovať, pretože hokej sa nehrá na kolajniciach alebo v kolajniciach, v ktorých by mali tí hráči jazdiť, ale takisto oni musia čítať hru a byť prispôsobiví rôznym herným situáciám. Väčšinou tí hráči už potom sami vedia, ako reagovať na tom ľade. Máme svoj systém a tréner chce určite od nás niečo, ale na ľade sme my páni. My to tak spravíme, ako Vidíš to najlepšie, ty keď si na tom ľade, že proste to je 100 sekundy a... Tam má človek fakt, že málo času na to, aby sa rozhodol. Ale jak Udy říkal, že tam není jakoby tolik času, tak ty lidi, co třeba sedějí nahoře a jsou chytrý a říkají, to neměl udělat tohle, ať si jdou sednout dolů k tomu plexisklu a pozorují tu hru od plexiskla. A to je úplně něco jiného, než když je někdo 50 metrů nahoře a má rozhled nad celým hřištěm. My nemáme oči vzadu. Naozaj rozhoduje len tá momentálna vôľa, chuť zvíťaziť. Tie systémy sú dané, každý vie, čo hrá ten súper, každý vie, čo má hrať on. A je to naozaj len na tom, že kto dneska bude koncentrovanejší, kto dneska bude oddychnutejší a kto tomu viacej dá, kto bude ochotnejší hodiť sa do tej rany. Čiže to sú také maličkosti, ktoré už dá sa povedať, že rozhoduje skôr hlava a nejaká taká osobná odhodlanosť a vôľa vyťaziť ako nejaká taktika. Občas sa stane, že roky driny a húževnatej práce neprinášajú výsledky. Zdá sa, ako by pod nami praskal ľad. Sme smutní a topíme sa v žiali. Vtedy nastúpia naši najbližší a do prázdnoty vlejú novú nádej. Nie sa čoho báť. Stoja blízko pri nás a sú vždy pripravení pomôcť. Dobrý. Kam si vyrastol? Tak no, také šoty, jak to hovorí, dobrý. Serus, čauko, ahoj. Mám šikovné ruky, hovoria to. Je to niečo, čo má málo hokejistov v dnešnej dobe, ale väčšinou je veľa bojovníkov, čo sa zráža, čo bojuje, ale zase musia byť aj technickí typy hráčov. A myslím si, že ja som jeden z tých technickejších. Dobre, tak idem tam a však potom sa vidíme. Jasne, čau. Sme na štadióne v Nitre. Tu som hral asi 7 rokov, možno, približne. A prestúpil som sem z Nových Zámkov a poďte sa pozrieť dovnútra. Mne to pripomína strašne tie časy, keď som tu hrával. Neviem. Tu som dal svoj prvý extraligový gól v juniorke, aj v doraste, tak proste je to niečo iné. Ten prvý gól v tých 8 rokoch si presne pamätám aj na tú nahrávku, ako išla ku mne, aj na tú strelu, ktorá išla medzi nohy, takže aj si pamätám, že to bolo proti Nitre. Takže tie spomienky ostanú nejak tak vyrité v tej hlave, aj to prekvapenie moje, že to bol gól, takže ten pocit zostal do dneska. Tak väčšinou tie prvé góly sú vždycky pamätné, tak tie puky sa berú. Majstrovstvá sveta do 18 rokov sme mali zelené puky na rozcvičke, tak som si tiež jeden zobral. Ďalej tu máme Majstrovstvá sveta, pre mňa asi najcennejší puk. Ešte mám do European Trophy. To bol môj prvý gól v drese Slovana, takže chalani hneď mi zobrali puk a mi to priniesli. Takže je to pre mňa teoreticky prvý gól u dospelých, ak sa povie. Aké je mať hokejistu? To je ťažko povedať na takúto otázku, pretože
žijeme od malička, bereme to tak normálne, dá sa povedať, že nie, že niečo, že prirodzený život, tak tak prirodzený život tých športovcov, dá sa povedať, a tej celej rodiny okolo, pretože do toho je zainteresovaná vlastne celá rodina. Keď sa niečo potrebovalo, tak sa všetci zišli, dajme tomu, a teraz zbierali sme nejaké peniaze, lebo keď to bolo tak, že potreboval kočulenové, dajme tomu. Tak teraz my sme na to nemali, tak sme poprosili, nemáte niečo? Tak jasné, my dáme toľko a už to išlo jedno s druhým. Já jsem ještě zažil tu dobu, kdy na stadiony chodili jenom tátové. Dneska už je to tím, že ty tátové jsou víc vytížený a je spousta podnikatelů a tak spíš většinou s nima chodí ty mámy. Dřív to bylo úplně nepředstavitelné, že by třeba máma se mnou šla na hokej. No to by se mu styděl, potom nakladali chalani v kabině asi. Já si pamatuju, jedna máma chodila s jedním klukem jako na zápasy a i na tréninky se občas kouká, tak byl vždycky terčem vtipů, že jo. Já si to vůbec nedovedu představit, že by tam chodil jako někdo jiný než táta. A táta, že hrál hokej dřív, tak mi k tomu měl i co říct, jako. Takže ten mě jako vedl od mala, si to vůbec nedovedu představit a dneska vidíš samý mámy, že jo. A ukážem vám ešte jednu raritu, čo má Riky. Toto mu robil manžel a toto sieťku, to si on potom dával na to a to mal takto, akože na zemi. On bol akože brankár a to sám si strieľal a ešte aj chytal. To sa, vy ste vedeli. To všetko stíhal robiť brankára a robiť aj strelca, všetko. A keď už akože brankára si nerobil, tak si to dal a teraz takto s guličkami. Mali sme také guličky, to bolo aj ocelové všelijaké. To ja mám dostrielané steny, čiže to takto a potom strieľalo sa o 106, takže to máme takú raritu. Tak všetko sa točilo okolo hokeja. Otec vlastne robil prácu, tých peňazí sme nemali na zvyš, tak musel chodiť do 2 robôt, čiže mama s nami chodila na zimáky a dá sa povedať, že nás tam trénovala. To je ono, hokejka je pevne vôbec, to je ono, kotník pracuje, výborne. Dobre. Skús tú hokejku držať, vôbec sa nejsť do strany. Druhá noha. To je ono. On bol taký drič, vieš, on nebol korčuliar, ale niekto išiel sám na branu a on ťa hokejko vyzliekol pol výstroje, vieš, prišiel do striačku bez rukavíc, bez lakťačok a povedal, ja som sa ho nedotkol, ne? A hovorí, Čendo, ja keď som s tebou hral, prečo si tak nekorčuloval? No, teraz som sa to naučil, 2 roky mi to trvalo. To robí super. To ťa udrží, to je ono. Ešte keď sa do toho nakloníš, ešte stále je tam tá vonkajšia hrana, ktorá ťa bude niesť. Ja som mal jednu obrovskú výhodu, že som mal staršieho brata. Pre mňa bol on taká motivácia a ja som sa mu vo všetkom chcel vyrovnať. Napríklad, ja neviem, doma sme po večeroch robili zhyby, kliky, brúšoky, vo všetkom som chcel byť lepší, takže on keď spravil, ja neviem, 15, tak ja som musel spraviť 16. On keď spravil, neviem, niečo tak ja som chcel raz tak, alebo viac, takže mňa to strašne posúvalo a vždy som sa porovnával s tými staršími a to bola výhoda, že nepozeral som na rovesníkov, ale pozeral som na tých starších chlapcov a to mi strašne veľa dalo. Ceny, čo má túto, tak to má najlepší hráč, najproduktívnejší a najlepší strelec, to tam všetko získal. Za jeden turnaj vlastne všetky ceny zobral skoro. Hovorí sa, že rodinná tradícia sa neruší, takže Bratislavská liga, najproduktívnejší hráč Richard Mraz starší, najlepší strelec a najlepší nahrávač, taktiež Richard Mraz starší. Je rodinná tradícia v tom hokejbale, no ide dobre. Najcennejšiu trofej, čo z hokejbalu máme, tak boli majstrovstvá Slovenska, za ktoré môžem poďakovať ako skvelej partie s chalanov z Nových Zámkov, čo nás sme hrávali na uličkách spolu. Sme sa poskladali týždeň pred turnajom. Trénoval nás head coach Richard Mraz, starší, môj tatino, a pekne predĺžený víkend, potom oslavy. Takže asi tak, bolo fajn. Tak ešte by sme potrebovali tie väčšie trofeje, čo sa týka toho hokeju, ale veríme v tom, že prídu tie trofeje. Profesionálny šport je veľmi náročná vec a to nemôžem povedať, že hokejisti, ale pozrieme si atletov, pozrieme si cyklistov. Celkovo tí športovci, pokým nemajú disciplínu a pokým nemajú seba zaprenie a nechcú to, tak nič nedokážu nikdy. Takže to sú také
atribúty, ktoré ten športovec musí dodržať, ináč nikde sa neposunie, nič nedokáže nikdy. Môžem si ešte paučovať. Nemáme ale hodinku, po nás ide ďalšie deti trénovať. Ide zápas, ide. Zápas, idú hrať zápas. Juniori. No poď znovu, poď. Preto makaj, tuto máme hodinu, na to makaj. Si pamätám, že otec nás zobral na ľad. Si pamätám doteraz takú tú vôňu prvú, toho štadiónu, neviem, či tam čpavok alebo také niečo z toho chladenia cítiť a chytil ma pod pazuchy, dal ma na ľad a začal som korčulovať, tak bol taký moment, ktorý mám doteraz vrité v pamäti. Drž sa! Maxo, poď, ideme na nich. Maxo, poď. Na nich. A ja sám osobne, keď som sa postavil prvýkrát na korčule, bolo to tak, že otec mi dal dokonca vánkuš pod zadok, a boli sme pri tom vonku na takej zamrznutej ploche, tak som si to vyskúšal, otec bol prekvapený, že som nepadol a jak som jeho postavil takisto na ten ľad, tak tie korčule mu doslova prirastli k nohám a nemal problém so žiadnym s tým sklzom alebo nejakým korčulovaním. Mama bola nás veľmi prísna, čo bolo veľmi dobré, lebo boli sme veľmi živí a všetko možno sme chceli robiť, ale nesústredili sme na to, čo tréner chcel a mamina nás sekala a si myslí, že to bolo aj také správne, ale vždy to bolo v takej medzi, že aby sme mali z toho aj zábavu a aby sme aj niečo natrénovali alebo nahrali, takže bolo to veľmi príjemné. No. Šmika dala. Čo tu robíš? Hokejisti na striačke rejsu. Ja počúvam, čo chodí. Už si oddychol minútku, poď. Dobre. Hlavne si myslím, že môj cieľ bol byť reprezentantom. Vtedy ešte Československa, lebo sme mali Československo. Pamätám si, že veľmi ma inšpirovali majstrovstvá sveta v roku 1985, keď som bol ešte malé dieťa, ale videl som to, ako naši reprezentanti vyhrali zlato. A to bolo veľmi inšpirujúce. Mal som možno 10 alebo 11 rokov vtedy, takže za tým cieľom som, dá sa povedať, nejak tak vykročil už v tých tínadžerských rokoch a dneska, keď sa ohľadám dozadu po tej kariére, tak som veľmi rád, akú kariéru som mal a že sa mi to podarilo. Tak našliapnuté to má dobre a ja verím v tomu, že ak zdravíčkom bude slúžiť, že mu vydrží, tak určite bude veľmi platným hráčom pre zatiaľ Slovan Bratislava a dúfajme, že aj pre slovenskú seniorskú reprezentáciu. Samozrejme som sa na to tešil, doslova som mal zimovriavky, keď som ho videl v zápasoch, ktoré on odohral a musím povedať jednoznačne, že pre mňa, čo sa týka hokejového zážitku, čo on dosiahol, tak tá reprezentácia je momentálne na tom prvom mieste. Keď nám tréner proste povedal, že títo idú na majstrovstvá do 18 rokov, tak asi vtedy sa mi otvorila prvýkrát taká tá hokejová kariéra. Aj keď bohužiaľ moc šťastne mi tá prvýkrát nevyšlo s otrasom mozgu po 4. zápase. Keď som ho videla vystúpiť z toho autobusu, tak ja som ho za ten týždeň ani nespoznala. On vyšiel odtade bledý jak mŕtvola, doslova. Úplne on nevedel čo, kde. On sa normálne motal, ja pozerám na ňo, hovorím, toto, čo je s tebou, chlapče? Toto volá, čo s tebou nie je v poriadku. V tej rýchlosti a v tom násadení, čo tam je, tak to zranenie príde hocikedy. Väčšinou, keď ho najmenej čakáme. Oni keď to otvorili, hovorili, že neverili vlastným očiam, že to bolo... Vy máte asi takto slezinu, dá sa povedať. Takto nejako. A tam bolo takto. Viete si predstaviť, keď to prasklo? On povedal, to by neprežil. Došiel doktora, že nemôžeme s tým nič robiť, ideme to vyoperovať. A hneď prvá otázka na doktora, budem môcť bez sleziny hrať hokej a tak som čakal na tú odpoveď, že a keď mi povedal, že kope športovcov nemá slezinu, tak mi až taký kameň spadol zo srdca, že tak poďme na to, to má čisko za sebou. Ja som začal 24 rokov a potom myslím, že 20
tých 5 som mal 3 platničky vonku, vyskočili chrbát. Takže tam to bolo také dosť bolestivé a hrozilo mi, že 18 mesiacov som vonku, ale našťastie som to dal dokopy. Perfektne to hlavne zvládol on. Už na nás rodičov bolo len tá opora. Aj celej tej rodinky si myslím. Takže že je to už za nami a moc by sme sa už tomu aj nevracať nechceli, aby sa nám takéto veci vôbec niekedy prihodili ešte. Úplná bezradnosť, to je voľačo strašné. Po tej operácii som išla domov autom, s manželom sme išli vlastne domov. Ja som došla tuto do detskej, ja som plakala. Takéto veci sa stávajú v živote. To nie je také jednoduché. Keby bol ľahký život, tak by sme prechádzali akože bez ničoho. Lenže ten život nám stále nejaké tie prekážky hádže pod nohy a s tými prekážkami sa stále musíme vysporiadať. Brali sme ho z nemocnici domov a čo si myslíte, prvá cesta išla na hokejbal za tatinou. To neišli sme domov. Čára na hokejbal. A ešte som hádal úvodné buly. A ešte úvodné buly si hodil. Takže u nás ten šport funguje v jednom kúse. No. Rozhodcovia majú asi najťažšiu situáciu zo všetkých zainteresovaných na hokejovom zápase. Bo či je tak, alebo tak, vždy je niekto, kto sa cíti ukrivdený. Welcome, Stigo nice. Outside, guys, stop. We ready, we go. No myslím si, že tak to je základ toho rozhodcu, aby rozhodca bol strany a viedol stretnutie čo najobjektívnejšie. A tam si myslím, že ten dobrý rozhodca, tak ako som povedal, pokiaľ je čím menej viditeľný a čím objektívnejší, tak obidve mužstvá ho o to viacej berú a tam potom vlastne ten rozhodca ide ako keby vnímaním bokom. Tak ten kvalitný rozhodca alebo skúsený rozhodca už má pri vstupe na štadión taký, by som povedal, zdravý rešpekt, pretože zase nie je podstatné, aby ten rozhodca pri tom vstupe hneď dal najavo nejakú svoju prítomnosť. Skôr je to už na základe toho, že tí hráči a to okolie ho akceptujú, vedia, že dnes už prišiel rozhodca a ten zápas o chvíľu začne a všetci už naplno musia sa zamerať na to, že musia byť všetky veci dodržané. Myslím si, že nielen v hokeji, ale aj v takom živote sú tie pravidlá dôležité, aby ich človek dodržiaval a myslím si, že pokiaľ by tie pravidlá v ľadnom hokeji neboli, tak tie zápasy by neboli tak atraktívne a tak krásne. Poďme, hej, zabereme od začiatku, poďme, zamakame, hej, jeden tým na lade, poďme, Miško, zabereme. Dobre, chlapci, poďme od začiatku, ideme do toho, hej. Poďme, ideme na hymnu. Na toho Američana, vedľa tej brány, faul, podrazenie? Brankár? Brankár, hej. Brankár. Hokejku poťal. To bol brankár? To bol brankár, hej, on bol hokejku medzi haj. Mne sa zdalo, že hráč. Nie, brankár. Ale špičkou, tak. No hokejku. Nechcel. Lebo som to nevidel z opačnej strany. Hovorím, to sa neboj sa to fúknúť z vrchu, keď to je jasné. Ja som myslel, že to vidíš dobre. Ne, však to je presne to, že to nevidím a som si len myslel. Ten rozhodca má strašne ťažké. Musí urobiť rozhodnutie v zlomku sekundy, ktoré možno nie vždy je správne a chyby rozhodcu sú viditeľné väčšinou na obidvoch stranách. A rozhodca je asi tá najnevďačnejšia úloha v hokeji.
Priapaný, čo som na srandu, alebo fakt na to zabudol? Já budu mluvit sám za sebe. Ten trip je, protože jsem prakticky celý život pracoval v cizině, tak ten trip je velmi krátký, že já si to ani dost dobře neuvědomuji. Jsem na to zvyklý a tím, že jsem tady s těma chlapcema, tak bych tak řekl, to je moje rodina druhá. Nevím, jak bych to vysvětlil, jako to slovo Kostot. Já si myslím, že to je chlap, který prostě dělá pro manšaft první a poslední a zajišťuje všechno. Prostě oni dělají nejvíc práci, když chlapi jdou odpočívat, oni furt pracují a nemají čas ani kdy si vyspat, jen sklonit hlavu nebo napít se, nebo něco. Letadlo přiletí a ty chlapy prostě ten nakladák musí vybalit, rozložit to, vysušit celou tu výstroj v šatně. A pak, jak to udělají, přijdu a mají možnost nějakého spánku, ale 2 hodiny před tréninkem, možná 2, možná dřív, musí být tam znovu. No daj navrch. Praně. Ivan, kufr ti přišel nějaký vyprázdnený. To je celý systém. Myslím, že samo tam má asi 10 papírů, na které musí být. To je 10 beden železných, které váží každá asi tak 40 kg nebo 50 kg, které musí zabalit, co se týče brusky a já nevím. Jako, vždycky ptají se, proč jako tak máme tolik věcí jako bych s sebou, tak vždycky dělám srandu z nich, že kdyby nás vyhodili někde na severu, u polosu, tak přežijeme půl roku a nikoho nepotřebujeme. Tento hráč bez puku jde s tebou, prostor, vrchol, kruhu, modrá čára, nahrávka, zakončení, doražení eventuálně puku. Jedna nahrávka. Start s pukem mezi těma kruželama, dáváš to na druhou stranu, vyjedeš, z druhé strany dostáváš, zrychlíš, zakončíš, nový postavení. Ano? Jdem! Je to naše práce, víme, co se od nás očekává a snažíme a musíme to zvládat co nejlíp. A pokud možno přivést co nejvíc bodů a co nejvíc vítězství, abychom toho fanouška, který zůstal doma daleko od nás, aby jsme ho vždycky dokázali uspokojit. Tak, aby nám fandil dál, aby chodil v Bratislavě do arény a aby byl s náma, když v té Bratislavě nejsme. Ty trapezi, jasne. Už to trochu stúlo v lietadle. Aj to rameno trošku rozmasírujeme. V tom Rusku tam je těch pásem strašně moc a prostě to je taková zátěž pro ten organismus, to je hrozný. Teď my přiletíme do Chabarovsku, my hrajeme 7 hodin ráno našeho času. Ten první zápas se ještě dá nějako, ale potom ty ostatné to už je... No, začne se to nabalovat, teď prášky na spaní, druhý den je tím ovlivněný. No jako je to šílený, no, jako obdivuju ty hráče, kteří tam vydrželi tolik let. Človek si zvykne na šibenicu, ako sa hovorí, a v tom našom profesionálnom športe dosť často sme sami. Musím povedať, čím som starší, tým to nejak znášam ťažko, alebo ťažšie. Tým, že mám rodinu, mám manželku, mám malú dceru, ktorí mi samozrejme chýbajú, ale tým, že robím to, čo ma baví a zaberá mi to dosť času, tá samota je znesiteľná. A väčšinou dávame útočníkov k sebe, obrancov k sebe, brankárov, aby mali veľa miesta.
Tak sa to snažíme urobiť, ako keby doma sedeli. Jak sú zvyknutí. Všetko musí byť jak doma. V tomto nezavidím samozrejme celému realizačnému tímu, že sú v tom vlastne celý rok, takže to je drastická sezóna pre nich určite. No ale keď je človek pri tom ľade, tak vždy myslí na to, čo sa môže stať a hlavne keď je na tripe, ako potom zorganizovať teda, aby sa zbytočne nešlo do nemocnice, alebo naopak, aby sa zbytočne nezostalo mimo nemocnice, keď treba niečo. Nádcha sa lieči 7 dní, tak ako sa liečila 7 dní, hej. Ale skôr tam vidím ako chirurg prínos artroskopických operácií jednoznačne. Aj keď sa zoperuje pacient zlomenina nejaká, tak v dnešnej dobe máme materiály, ktoré dokážu možno pustiť skôr, sú pevnejšie, stabilnejšie držia pri tej kosti, vieme pustiť hráča skôr. A je to na dohode samozrejme hráč, tréner a aj lekár. Není tých prípadov veľa, ale keď to príde, tak vtedy je to rozhodnutie dôležité, je to buď alebo. Tak je to demotivujúce, by som skôr povedal. Lebo fakt, že v tej príprave o nič nešlo a teraz je sezóna, je rozbehnutá a nechce mi dať tréner takú príležitosť, jak by som asi očakával. Zvýšili jsme agresivitu, iniciativu, byli jsme několikrát v přečíslení. Keď sme išli napríklad z Bratislavy do Jaroslavy, kde není medzinárodné letisko, tak sme museli pristávať v Moskve, vybrať batožínu, sa čekovať a ísť o 500 metrov na druhý prílet a tam sa dá naložiť cez kontroly aj z Jaroslavy. Čiže bolo to strašne náročné. Tam bude gromy blesky. Oni načali igrať v druhej perióde o mnogo lúče. Samozřejmě chápu odlišnosti těch pásem, musím je chápat, co se týká zatížení hráčů v tréninku a co se týká regenerace a vůbec toho všeho, toho prostředí i té určité psychické únavy, která během takového dlouhého tripu může vzniknout. Koľko 4 góly v prvej tretine. Sme jak Moskva, ty jo? Tak ten bude na koni tam. Celý autobus bude počuť. Tak to má být. Chlapci, výborně. Výborně. Děkuju. Pojď ven, kde to stojíš? Pojď sem. Pojď sem. Za tebou je východňár. On to zná. Chlapci, výborně. Gratulujem. Nie. Dobrá robota. Super, super. Dobrá robota, chlapí. Dobrá, Kuko. Diváci hovoria, že si najlepší, no. Buď pekne, pekne. Hore, Pirát. Jasný. Pirát, gratulujem. Nemáš sedieť, že
Archibald, dobrá robota. Paráda, super. Milane, všichni? Chlapci! To nejlepší, co trenéra čeká po vítězným utkání, Michale, říct s radostí tu celoživotní frázi. Chlapci, takhle se hraje hokej. Hráli jste to jak staří chlapi a udělali jsme hodně lidem radost. Jeden! Děkujem! Hudi! No? Raz, dva, tři, čtyři, hej! Jo, když si někdo myslí, že nemůže, má ještě 50% rezerv, jo. Všechno vidí. Chlapci, ještě jednou, děkuju! Takže já se vůbec necítím, že bych tady byl bez rodiny. A to mě v té práci strašně pomáhá. Sto 84 lístkov som objednával, takže toľko by nás tam malo byť, ale teda, že vraj sa tam kopec slovanistov chystá aj pomimo nášho sektoru, tak ja si myslím, že minimálne tých 500 slovanistov by tam mohlo byť. No, tam sa inšie veci kúpia. Ja? No, ja som si kúpil, teda nie tak kúpil, ako zobral z domu posledné 4 plechovky piva, ktoré mám z nejakého posledného splavu. No dobre, počúvajte ma, ja som vám síce posielal e-maily, ale ja predpokladám, väčšina z vás ich nečítala. Keď budeme nastupovať do autobusov, tak nastupujte tak, že nech nastupuje najprv ten, ktorý objednával ten výjazd. Je tam ešte miesto vzadu, či není? Chorvátski fanúšikovia sú temperamentní, vedia urobiť dobrú atmosféru a ja dúfam, že im nezostaneme nič dlžní a že tiež urobíme dobrú atmosféru. Samozrejme, zobrali sme štandardne so sebou vlajky na tyčiach, zobrali sme bubny so sebou, sektorovú vlajku, rozdávali sme tu mávatka v autobuse každému jednému, čiže ideme normálne fandiť a ukázať, že za tým Slovanom stojíme aj po tých 3 prehrách, možno to im chýba, že chýbame my, lebo neboli sme vonku zatiaľ, ešte necítili tú podporu toho publika, tak snad dneska aj zaberú a dúfam, že to preniesie aj do tých domácich zápasov, ktoré potom následujú. Správny fanúšik, to taký, čo je verný svojmu klubu a fandí mu za každých okolností, aj keď sa prehráva 10 zápasov v rade. Ja po anglicky rozumiem, ale neviem rozprávať, ja ho mám na rozprávanie s anglicky hovoriacimi. Teraz ja idem volať Čechovi zase, to zvládam. I don't know, we are in front of the 4 Point hotel and there is an entrance to the stadium and there, no, yes, other side. Okay, we're gonna go there, okay, bye. Priamo druhá strana. Za pol hodinu, nemusíte tu stáť na tom parkovisku, môžete ísť do krčmy, keď chcete, je mi to jedno, ale za pol hodinu tu buďte naspäť, áno, aby som vám všetky mohol poodozdávať lístky. Až chcete ísť na hokej teda, no, samozrejme. Wow, paráda. Dobre, kamaráti, poďte si sem pre lístky všetci. No, 4 som zatiaľ neodozdal, takže máme niekde nejakých zablúdencov ešte, tak snad sa ozvú a dostanú sa na hokej.
Supera vždycky bude brať ako nepriateľa, samozrejme, akože proste ten sa nás snaží obrať o body a my sa snažíme obrať o body jeho a chceme postúpiť do play-off, už to nejak to bolo v Extralíge, že stačí nejak vybojovať o 8 miesto a ideme ďalej z 10, áno, tuto je to o mnoho ťažšie. Je to krásne, proste je to nádherné, keď človek vykorčuluje na ten hostujúci ľad a vidí, že či už v Prahe alebo aj v tom Záhrebe v Ríge minulý rok, že fakt tí fanúškovia prišli za nami. Ja sa ohromne akože cítim oveľa lepšie napríklad, že keď vidím tam našich fanúšikov a vidím, že prišli za nami takú ďalekú cestu fandiť proste, takže je to nádherný pocit. Ja som to zažil asi prvýkrát, že by došli fanúšikovia von, takú diaľku. Tí ľudia proste žijú s tým hokejom a je to veľmi pozitívne, že si spravia, dá sa povedať, že vo svojom voľnom čase, že proste idú 6 hodín alebo 7 hodín autobusom len skrz toho, že proste uvidia jeden zápas a potom idú naspäť a zaplatia si za to proste peniaze, takže hovorím, zažil som to prvýkrát a je to úžasný pocit. Strašne hučia, keď to hučia takto. Ale je to krásne, to sa mi páči na tom. My tým Slovanom žijeme a pôjdeme za ním, pokiaľ to bude možné kamkoľvek. Chodievali sme v Extralige, chodievali sme aj keď sa extrémne nedarilo a budeme chodievať aj naďalej. Vždycky robíme všetko preto, aby sme išli. Samozrejme, že v tej KHL-ke to nie je už také jednoduché, pretože je to finančne veľmi náročné, sú tam obrovské vzdialenosti. Je to náročnejšie, ale sú skupinky fanúšikov, ktorí chodia na tripy, aspoň nejakých 20-30, že idú do Moskvy napríklad a idú tam na všetky 3 zápasy nejaké, ktoré sa v okolí hrajú. Proste pokiaľ Slovan bude Slovanom a my budeme fanklub verný Slovanu, tak určite budeme ich podporovať za každú cenu. Tak obetoval som 45 rokov svojho života, lebo fakticky na tomto štadióne som aj býval, áno. Tak som bol dispozíty nepretržite, jak sa povie, 24 hodín denne. To je nepísaný zákon, kto je zamestnaný na zimnom štadióne, fakticky, keby sa s ním oženil. Je to druhá manželka. To, čo máme pred sebou, to je pôvodný stĺp, pôvodný skelet hľadiska zimného štadiónu pred rekonštrukciou a modernizáciou zimného štadiónu. Na tejto pravej strane vidíme už chodby, ktoré priniesli nám rekonštrukčné práce a tým vidíme, jak sa celý areál zimného štadiónu zväčšil do krásy. Keď sa pozeráme na túto fotografiu zimného štadiónu z 51. roku, vidíte ešte pôvodné stĺpy, ktoré sú tu v tej 9. rade takzvanej. A tu nám vidíte ten deliaci múrik, to fakticky to C-čko a to státie, kde vznikala tá fantastická atmosféra, kde chodili tí študenti a tí verní fanúškovia Slovanu. Vtedy bola návšteva okolo 11 800. Ja som nevedel, že my tu máme ešte toľko vecí, ty kokso všelijakých. Však my sme aký bohatý fanklub, my máme všetko. No dobre, čo potrebujeme urobiť je dať nejak dokopy tieto maličké vlajočky. Takže môžete si ich začať rozoberať, lebo niektoré môžu byť otrhnuté, takže mám tu lepiace pásky, tak to treba polepiť. Tu pred sebou vidíme opláštenie tých pôvodných stĺpov ešte pred poslednou rekonštrukciou, čo veľa divákov a návštevníkov zimného štadiónu kritizovali. To sú tie nešťastné stĺpy, ktoré sa nachádzali v hľadisku 9. a 10. rade. Tu sa nachádza studňa, ktorá je fakticky pod zimným štadiónom. Slúži na technické účely táto voda a samozrejme so susedným kúpaliskom Tehelné pole, odkiaľ sa voda čerpá a napúšťajú sa s tým bazény na Tehelnom poli.
Studňa je postavená 1938-39. To sú obrovské podzemné zásoby vody a tá studňa slúži do dnešného dňa. Sú to nevyčerpateľné zásoby. Tak voda, to je najdôležitejší článok na každom zimnom štadióne. S obyčajnou vodou to sa už nikde nerobí, to nikomu ani neodporúčame takéto niečo, lebo ten ľad by bol veľmi nekvalitný, ale my máme najmodernejšiu technológiu, takzvanú osmózovú vodu. Dá sa povedať, by bol veľmi ťažký a povedzme hokejisti alebo krasokorčuliari by vám odmietli aj na takomto ľade trénovať, lebo ten ľad by nemal svoju klzkosť, nemal by svoju rýchlosť, tvrdosť, proste všetko záleží od tej vody. Ľad je najlepší, keď domáce mužstvo vyhrával, ale bohužiaľ ľad sa robí pre obidve mužstva, no. No, to svoj zmysel má, určite to aj hráčov poteší, keď niečo také vidia. Ale to je v podstate taká prezentácia fanklubu, by som povedal, že nejsme tu len od toho, aby sme hučali, ale že dokážeme ešte urobiť aj toto, že dokážeme sa stretnúť, dokážeme niečo vymyslieť, namalovať to, dať to dokopy a na tom zápase to potom odpáliť. Ako všetky vyspelé veľké fankluby toto robia. No, áno, presne, že nejsme banda alkoholikov. Chodíme na lavičko a tak, takže... Mám nejaké pri tom zápase nejakých 4-5 rituálov, ktorý sa snažím dodržiavať. Mám také, že vychádzam prvý zo šatne a ťukám si s chalanmi. Rituál podľa mňa je niečo také, že ja neviem, poboskáš dres alebo niečo, keď si obliekaš, ja neviem. Myslíš, že tobě je to jedno, jestli si to zavážeš první levou nebo pravou? Ja by som nevedel opačne asi. No, já si taky vždycky zavazuju první pravou. Ale jako nějaký rituál, kromě toho, že políbím dres, jako tak to nemám nic. Takže boskávaš dres? S tým si ho dávaš? Ty, no. Manželka možno je žiarli. Táto minca sa zakladá pred výrobou akože ľadovej plochy. Áno, na to sa vrství voda, fakticky minca sa nedá vybrať z ľadovej plochy a fakticky minca dojde k majiteľovi, ten, čo ju zakladal až po skončení sezóny. Či prinesie šťastie pre domáce mužstvo alebo nie, je to tak, je to tradícia, ktorá tu koluje na tomto zimnom štadióne vyše 45 rokov. Na ľad sa treba naladiť, lebo hokejová aréna je ako koncertná sála. Hráči, ako aj celý organizačný štáb, hrajú v spoločnom orchestri. Načúvajú tímovému duchu a preto si rozumejú aj bez slov. Túžba vyhrávať ich vzájomne prepája a tak vytvára nádhernú hudbu prítomnosti. Když lidé pracují, my pracujeme taky, když lidé odpočívají, my jim musíme přinášet ten výsledek, tu spokojenost. Môžem povedať, že teraz na Slovane, čo som zažil v KHL, som v živote takýchto fanošikov nemal. A bolo to niečo neskutočné a každý ten zápas bol, aj keď ten tým nevládal, aj keď ten tým nemohol, tak tí ľudia nás hnali ďalej a proste tá únava, a to sa zabudlo a šlapalo sa a vyhrávalo sa. Už len voči tým divákom sme mali taký pocit, že my musíme vyhrať ten zápas a my musíme im ukázať a s nimi sa tešiť po tom zápase, takže a hrať pred týmto publikom je veľká, veľká radosť. Ja si myslím, že to je neskutočný pocit, ktorý keď ho hráč zažije, tak si myslím, že
že už nechce zažiť nič iné, čo sa týka toho hokeja, len domáci zápas. Tréner by ani nemal žiadať od hráčov, aby nechali na ľade srdce. To je absolútna samozrejmosť, do ktorého by mali každý hráč na zápas. Chcem vyhrať, chcem dosiahnuť nejaký úspech a to minimum je, že budem bojovať, pokiaľ mi sily stačia, pokiaľ vládzem a keď nevládzem, tak ešte stále môžem. Keď proste sa stúpi na ten ľad, tak tá hlava, tá myšlienka proste je fakt iba na tú hru a človek sa sústredí tých 60 minút plných na tom ľade fakt len na ten hokej. Priznám sa, že niekedy taký pocit dostanem pred zápasom a doslova viem, že dneska vyhráme a viem, že v tom ja budem mať nejaké prsty. Takže niekoľkokrát sa mi to potvrdilo. Je to niekedy ako ťažko zdôvodniteľné a niekedy človek by si želal, aby mal taký pocit každý zápas, ale nie je to niečo, čo sa dá nejak vedome vyrobiť a mať ten pocit. On jednoducho niekedy príde a stalo sa mi viackrát, že taký pocit prišiel a dokonca, že sa aj naplnil, väčšinou býva správny. Ten fanúšik by mal podporovať ten svoj klub vždy a všade. Hlavne tam ide o takéto, by som povedal, že až fanatické fandenie, proste dať do toho všetko, čiže nie je to len také nejaké sedenie a tlapkanie, tlieskanie, ale proste zabávať sa v tom kotle a fandiť a skákať a tancovať a točiť čalom a mávať vlajkou. Proste ukázať, že áno, naozaj ja som slovanista, ja som zarytý fanúšik a budem za tým Slovanom stáť, nech sa deje čokoľvek. Diváci vytvárajú fantastickú športovú kulisu a ženú hráčov do obrovských výkonov, takže je to úžasné v takých atmosférach rozhodovať. Místnická mužstva nejsou individuality. V tom je dost velký rozdíl mezi náma a těma ruskýma mužstvama. Víme, že hrajeme proti bohatým týmům, který mají neomezené možnosti. My ty možnosti nemáme tak velké, ale máme za sebou nadšení, srdce, motivaci a vnitřní síla mužstva je v hokeji rozhodující. Na papieri samozrejme niektoré mužstvá sú kvalitatívne silnejšie a je dôležité, aby tí hráči boli pripravení a hrali na maximum. Ak to aj to papierovo slabšie mužstvo, ak hrá naplno, tak je schopné samozrejme poraziť každého nakoniec. Keď sa chce, tak dá sa povedať, že nič nie je nemožné.
hokej to nie je len tak postaviť sa na tie korčule a zrazu len udržať stabilitu, strieľať, ešte pracovať s rukami. To je aj vášeň, aj hra, aj práce. Ja si myslím, že to je život. Mne hokej niekoľkonásobne dal viac, ako vzal. Obetoval som obrovskú časť svojho života hokeju a myslím si, že to stalo všetko za to. Dá sa říct, že ten život je obetovaný za hokej. Moje sny? Chcel by som vyhrať asi jak každý hokejista ten Stanley Cup v NHL, teraz momentálne ten Gagarinov pohár, ale dostať sa na majstrovstvá sveta by som chcel, alebo na olympiádu, reprezentovať za Slovensko. Ja som celý život obetoval pre hokej a ja verím stále, že ten Stanley Cup o ten Stanley Cup raz budem bojovať a že ho raz donesiem aj ja domov. Hokej určite bude do konca mojho života niečo špeciálne, niečo výnimočné, niečo, čo som, dá sa povedať, mal veľmi rád a sám som zvedavý, že ako dlho dokážem bez neho žiť a či vôbec. Uvidíme. Ľadová vášeň roztopí každé srdce premrznuté na kosť. Kto zahorí láskou hokeju, bude navždy prežívať radosť hry a nestratí nádej na úspech. Aréna je malým svetom, v ktorom platí jedno veľké pravidlo. Hokej je ako život. A kto žije, neprehrá. Hokej na tejto úrovni je ešte úplne zábava, je to sranda a tam v podstate o nič nejde, či sa vyhrá alebo prehrá a tie deti z toho majú obrovský zážitok. Samozrejme, nech sa páči. Jo, ďakujem. Chlapci na dedinách to si doma vyrobili z dreva. Mal dobrý konár na strome a ideš. Čo to som taký blátnik, bicykla, akože na nejaké metle, vieš, toto. No to je jasný. Ale já jsem hrál s klukem, který, jeho táta byl, jak vy hovoríte, stolár. A normálně mu udělal hokejku. A ten přišel, ten kluk přišel a tam takhle, tam tak za prvý byla těžká, šíleně jako. A tam byly normálně ty noviny, ne? Jak on to klížil a lepil, ne? Tak tam byly jako obtisklý ty noviny na těch hokejce. Reklama. To byly hrozný věci. Chytal 33? Nechytal 33. On chytá těžké zápasy. Chlapci, víte, kdo to je 33? Hráč 33 je jeho brat. Ale jak správně Libor řekl, on chytá jenom těžké zápasy. A teďka nevím, jestli bude proti nám chytat.
Ja som vysel v šatni. Jo? Niekedy, no. Nie, ja som mal možnosť so starým, ako je napríklad Jožko Oskar, alebo neviem, ako sa to ďalší starý. Šárky. Tak jasne šárky. A nie, tak boli situácie na tréningu 1 na 1 a som ho prešiel a dostal som sekeru hneď po lidku, takže tam to bolo hneď už rozdelené. Starý a mladý, takže to sme vedeli, ale to už dávno není.